Tak teraz tiež o takých afrodiziakálnych účinkoch pre kvetinky. Pre rastliny. Tak, pre rastliny. Áno, toto preto hovoríme, že vy to jeden z tých výrobkov aj dokonca aj nazývate, že to je Viagra. Áno, môj kolega to veľmi rád takto nazýva. V podstate má to veľmi dobrý vplyv na rastliny ako také. No, my sa teraz ale rozprávame s pánom docentom, inžinierom Bohuslavom Žúžim, kandidátom vied zo spoločnosti Aquahold. A pred chvíľočkou sme si predstavili také perfektné protipovodňové vrecia a teraz tu máme ďalší skvelý vynález pre rastliny, kvetinky. Áno. V podstate pokračujeme v tej línii využívania špeciálnych nových látok, konkrétne hydrogélov. A produktom nášho výskumu v poslednom období, pretože pred rokom sme informovali Markíz o tých základných produktoch, je nový výrobok, to je gélové hnojivo, ktoré v sebe spája veľmi dobré vlastnosti hydrogélu a organického hnojiva. Tým sa dostane do pôdy taká podpora, že vylepšíme aj fyzikálne vlastnosti pôdy, aj tie výživové vlastnosti pôdy. Aplikácia je veľmi jednoduchá. Áno, takže keď máme doma kvetiny, myslím, že to väčšinu zaujíma, tak môžeme toto hnojivo dostať veľmi jednoducho do pôdy tak, že si zoberieme nádobu, ktorá je naplnená Toto je vlastne ten to je ten náš produkt, to naše hnojivo, taká gélová hmota. A môžem sa aj dotknúť? Nie, to je netoxické, to je... Aha, to je také... To je také veľmi jednoduché. A teraz, keď zatlačíme tu na tento aplikátor do pôdy a zatlačíme, tak vidíme, že môžeme tam natlačiť to hnojivo v požadovanom množstve. Koľko ho tam asi máme dať, dajme tomu, do takéhoto kvetináčika, keď máme doma? Do takéhoto kvetináčika okolo 10 až 20 ml. A má to tu, že keď tam pridáme vodu, tak ešte to gélové hnojivo naberie zásobu vody a potom, keď dôjde k vysychaniu pôdy, tak gélové hnojivo spolu s vodou uvoľňuje hnojivo. Čiže má to veľmi veľký význam nielen z hľadiska výživy rastliny, ale z hľadiska ochrany životného prostredia a spotreby vody. To sú veľmi všetko spojené nádoby, pretože hnojivo vám veľmi ľahko môže penetrovať do pôdy, keď prelejete rastlinku. A voda vám takisto utečie do spodu, čiže dochádza k šetreniu. Samozrejme, v domácnosti to sú banalitky, ale vo veľkých hospodárstvách je to veľký peniaz. A potom aj takí diletanti, nazvime to, ako som ja, že polejem tak doma kvety, keď vidím, že už sú takto zvednuté, tak nemám problém, lebo vlastne tá voda sa tam stále udržiava a uvoľňuje sa, je to potrebné množstvo a stačí to potom polievať možno raz za... Ja by som to zadefinoval takto. Ak napríklad polievate raz za 3 dni tú kvetinu, v takomto nejakom kochlíku, malom, pol litrov alebo 3/4 litrov, tak po aplikácii tých 10 gramov stačí raz za 2 týždne, ak to prelejete na začiatok. Čiže dáte tamto dostatočné množstvo vody, okolo tých 200 ml a rastlinka krásne rastie. Toto je veľmi pekný príklad toho, ako zabrániť rastlinám, aby podliehali stresu pri presádzaní. Napríklad vybere sa stromček s koreňom a vy ho musíte dať do chýbla a do papiera, aj tak vám to vysne. Kdežto toto, keď takto aplikujeme, je to veľmi, veľmi dôležité. To je opäť ten gélik, hej? To je opäť ten gélik, to hnojivo. Áno. Tak rastlina nie je vystavená stresu a úhyn výpeskov, ktoré takto sa prenášajú, výrazne klesne. Tam sa hovorí o veľkých úsporách potom pri veľkých hospodárstvách. Toto je ten samotný gel, áno? Toto je samotný hydrogel. Hydrogel, je to vlastne taký prášok. A toto už je jeho varianta s veľmi kvalitným hnojivom, ktoré obsahuje organickú zložku, veľmi dôležitú, ktorá sa veľmi ľahko mení na dusík, ktorý je akceptovateľný ľahko rastlinou. A okrem toho mikroživiny obsahuje dusík, fosfor, draslík, všetko látky, ktoré veľmi pomáhajú v raste rastlín. Ja nie som špecialista na pestovanie, ale takto to funguje. Ani ja, ale je to, teda pôsobí to na mňa veľmi zaujímavo. Akože je to zaujímavé. Dobrý, slušný je to pre budúcnosť veľmi zaujímavé. Tak ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, pán docent.